bezuzlové viazanie háčika na stuženej spletanej šnúrke. Návezec na báze stuženej spletanej šnúrky, naviazané bezuzlovým viazaním s potápavým boilies na obratlíku s krúžkom. Ukážem vám spôsob naviazania. Začínam odmeraním potrebnej dĺžky spletanej šnúrky. Vytvorím slučku pre zarážku. Niekedy je lepšie na to používať boilisovú ihlu. Odstrihnem voľný koniec spletanej šnúrky. Slučka je hotová. Teraz prevrtám boilies. Nie je moc dobré tlačiť, aby sa boilies na konci nerozpadlo. Prestrčím ihlu. A pretiahnem cez ňu slučku. Tak. Do slučky vložím zarážku. Teraz si odmeriam dĺžku vlasu a pripravím si háčik. Zoberiem si háčik číslo 2 a prevlečiem spletanú šnúrku zozadu ramienka háčika. Má to vplyv na lepšie samozaseknutie berúcej ryby. Odmeriam dĺžku vlasu tak, aby sa oblúčik háčika dotýkal tesne boilies. Naviažem ho bezuzlovým viazaním. Omotávam okolo háčika, pokiaľ sa vlas nedostane na úroveň hrotu háčika. Ešte dva spätné náviny. Voľný koniec spletanej šnúry preťahujem zasa spätným očkom, tak, aby išla spletaná šnúrka dovnútra háčika. Boilies nastavujem tak, aby vlas sedel k zadnej strane háčika. Takýmto spôsobom. Teraz nechtom sťahujem poťah pletenky na vlase, aby sa mohol prirodzene chovať vo vode pri nasatí kaprom. Ide to dosť ťažko, lebo pletenka sa šmíka, ale po niekoľkých pokusoch sa to podarí. Musím byť trpezlivý. Tak. Teraz naťahujem silikónovú hadičku. Zakladám ju na úzol háčika. A teraz, keď je hadička nasadená, môžeme pristúpiť k naviazaniu obratlíka s krúžkom. Zaviažem to klasickým uzlom. Dvoma slučkami prevlečiem cez veľký krúžok. Niekoľkokrát omotám okolo spletanej šnúry.
a voľný koniec vložím späť do slučky, ktorá mi ostala medzi prstami. Dotiahnem, aby úzol zišiel pekne k očku obratlíka. Zostávajúci koniec spletanej šnúrky odstrihnem. Obratlík je naviazaný a teraz stačí zatiahnuť 2 až 3 cm poťahu pri háčiku, aby sa náväzec mohol voľne a prirodzene pohybovať vo vode. Tak. Obnažená pletenka je o mnoho mäkšia, takže následne vo vode sa bude chovať prirodzenejšie, ako keby tam zostala tuhá časť spletanej šnúry. Táto zostava sa používa hlavne pri love na väčšie vzdialenosti, kde záleží na tom, aby sa náväzec nezamotal, a tiež v miestach tvrdých prekážok vo vode. Poťah na spletanej šnúrke ju chráni pred poškodením na ostrých ulitách mušlí alebo ostrých kameňoch a iných prekážkach, takže mám istotu, že náväzec vydrží počas celej dĺžky lovu.